chcela? No, poď sem. Čo? Potrebujem sa s tebou porozprávať kus tak. Čo? Nenapadne, bez tanty, aby to nevyšlo nejako vonku. Čo? No. Spravili sme to vieš o tom. No. No. Porad to vieš o tom. A? No, a je z toho poser. Jaký? Třeba ty si fakt pripečený človeček. Neboj si to. No. A čo, to sa nedá nejako hento? No tak to tak asi ťažko. A čo teraz tým? No, nič. Tu môžeme akurát tak držať huby. Čo ti... Si boha, ani mi to nehovor. Toto je normálne z najhoršieho sna. Aké riešenie chceš nájsť? Riešiť sa bude až potom. Tu nemôžeš riešiť niečo, čo z***** sa do vody. Ty za... No. Neopováš to vytrubiť, ale ti hovorím dopredu. Nič, idem spať. Ja neviem, čo mám robiť. Nič. Absolutne nič. Tu nebudeš s tým nič spraviť. A vonku si s tým čo robiť? Čo? To je ešte ďaleko, kým pôjdem ja von. Ja neviem. Prečo si myslíš, že to je moje? Ja nemám taký pocit, že to je moje. To je asi nejaká taktika. Nejaké zastrašovanie, ale ja som proste není taký. Takisto to není moje dieťa. Isto ona prišla už tehotná. A za to, že si to tu vymyslela, tak ja za to nemôžem. Neviem, čo tu ona začala riešiť. Toto niekto na mňa ona neskúša.